Takže ahojte, ale dneska tu je so mnou kamarát. Dobrý deň. A dneska môj kamarát bude hrať Minecraft, takže ho A to bude trošku divné, lebo tebe tá myška ide zle. No, tebe išie. Počkajte. No, tak to si urobil dobre. To je step, OK. A teleportuješ. A teraz Ide PvP. A tu je tvoj barák. Áno, tam je môj barák. Prebúram sa sklom. Nie, nerob. Skôr sa to už nedá. Keď ho zničíš, tak už ho nedostaneš. Ja viem. Ak sa to mám dostať? Čaká tam z dvere. Ale prečo je máš otvorené? Však toto je reska, to nikto nemôže okradnúť ani ničiť. A tu mám psa. Inak dostanú ban? Čím? Inak dostanú ban? Tu Dostaneš. ti umrel pes? Hrob? Koho hrob? Tak vám aj ja. OK, a tu mám psa ďalšieho. Tu môžeš konúť do truhly, aké má veci. To je Jak sa to mám zbaviť? SC. SC? Dávaj. Dobre. A to ti má takto sa máš kúkať dole a takto hore, to máš zle. Normálne sa. Ty si není práve majster týmito počítačmi. To sa iba normálne klikni. Áno, a tu máme veci. Uj. Počkaj. Napíšem tam. To nenapíš. Takže, počkaj, napíšem niečo divné. Čo chceš napísať? Čo tam chceš napísať? A môžeš dať enter, aha. Kamo, a to si tam napísal. A to bude vedieť to bude každý vedieť. To... Neviem. A to môže sa aj skamarátiť s nejakými ľuďmi. Tu je ďalší hráč. Áno, tu je ďalšia reska, ale tam nemôžeš ničiť. Pretože tam je reska, ja mám resku. A ja môžem, a keď ju zničím, čo sa stane? Mám ban? Nie, nemôžeš ničiť kvôli tomu, že nemáš tam povolenie ničiť. Všetko, čo sa zničí, zase resetuje. A to by ďalšia moja reska tam na druhej. Aha, toto radšej nerob, to je... Rýchlo zdraj, to je skeleton, to je... Ale ja nevidím, ty tú myšku máš zle. On čo má na tom lúku, ten debil? To nie, ale ne. Ale môžeš sa tam vrátiť, normálne lomeno, vec. Nie. Asi tam, kde si zomrel. A skeleton. Počkaj. A napíšem nejaký, počkaj. Napíšem, počkaj, kde je lomeno? Počkaj, nechceš na toto? Nie, ja chcem lomeno. Lomeno, počkaj. Lomeno. No, lomeno. Kill. To nemôžeš, to sa nedávaj. To sa toto nedá, pozrám, napíšem kill. Neznámy. A to je lomeno kill. Ale, aha. To je lomeno kill. Tento príkaz neexistuje. Tak je? Ja ešte tam mal zavinač ten. Ak ma to naučil. A s kým tu mám bojovať? Nie, tuto hráči žijú. Toto radšej tu je nič, toto je dedinka. Ale ja som chcel PvPčko. No, ale v survivali PvPčko nemáš. No tak nech ho do survivalu, choď mu zapnúť PvP. Počkať, kúkaj. Ne. Kúkaj, kam, ak ty chceš ísť fakt. Lobby? Áno, a to sa dostaneš úplne na začiatku. Ty fakt chceš PvP, tak ti ukážem toto. Áno. Idem umrieť. To je letadlo. Áno. A musíš ísť dole, tam máš bloky, môžeš ich stavať. Nice. Musím fakt dole. A to je PvPčko. Tam ťa A kedy sa začne? Však už to hrá. Zabij. What? Ale ja neviem, jak sa strieľa. Ukáž, ja ti to ukážem, jak sa to robí. Prečo tam je SpongeBobov barák? Aha, ja neviem. Kamo, inside. Ty si retardovaný. Áno, ja som OK.
ja musím niekam dopadnúť, dobre. Kamo, Ja vám ukážem, ako sa to robí. kúkaj, to stále je ten tu stýs. Hej, posuňte sa, ja vám ukážem, ako sa to robí. No ale ty si už dávno nehral Minecraft. No čo? Ukážem vám, ako sa to robí. TSZK je divný. Hej, ja vám ukážem, ako sa to robí. Začít her. Adam, môžem? OK, bum. Bum, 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 bum. Generung. Čo má za Cricket Má in je my room. tento Bum, stick. bum, bum, bum. Ja som nikdy nevyhral. Ja som Toto? zabil iba jedného. Zatiaľ? Zatiaľ aha, kúkaj, však zabití jedna. Môžem teraz skúsiť ja? Počkaj. Môžeš sa aj teleportnúť. Hopa. Bum, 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 bum. Čakaj, kde Bum. je? Kámo, Ale tu máš zlatú myšku, to jak ide? A však takto má ísť dole a takto hore. A nie takto, tu máš zle. kámo. Môžem skúsiť. No, vyskúšaj ty, vyskúšaj. Ne. Ty Škoda, veľmi že sa. sme nemohli natočiť Granny. Nevadí, ale na budúce. Môžem na budúce, takže počkajte. Skúšaj. Počkajte. Musíš ísť na to, na ten pressure plate. Alebo do To je, vodu. áno, fakt je tá myška divne. Hej. Áno, ale ja s ním... Ale už si zmenil skin. Kto? Však tento tu. Však ten moon. Neviem prečo, ale podobal sa mi na... čo je, Áno, čo je, to ale vieš tým skinom moon, tak ten mal ten skin Steva. No, ako sa to robí? Ale počkaj, ja vám to ukážem, len prosto... Bro, Ja som xd. Sek. Prosto to je tak... Kámo, mne niečo napadlo, tým sesk. Počkaj, ja pôjdem sem, tak tam. Discovery... Nie, niekto volá. Okay. OK, ale... Hop, yes, palicou. Hop. Hop! Yes! To kam hodí. OK, ale toto bolo malé videjko, let's